Dobre. Idem na obід, dobrý deň. Toto je part 2. Nie, to je part 3. Takže toto ste videli part 1 aj part 2. Takže mám nejaký problém s tým part 2. Ja to neviem ani to urobiť. Toto poslať na YouTube. A vieš, čo je najhoršie? Mám 3 odberateľov, takže dajte mi hneď odberateľov, lebo skápete do rana. Keď nedáte odber, takže skápete do rana. Keď dáš odber, tak nebudete skápať do rana. Ahojte ľudia.